10, 9, 8, počítame, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
A teraz finálová časť, užite si ju. Fantasticky ste to zvládli. Keby sa dalo, tak bežím tými uličkami a všetkým dávam fajku. No ale čo už? Veľa vás je. 397. Ale o rok. Vás bude o 2, 4, 6, 8, 9 ľudí viac. Pozdravujeme pani riaditeľku dopravnej priemyslovky, prvá lastovička, ktorá tancovala, áno, a dala to na parádu. Vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Majte krásny štvorovkový deň. Ďakujem divákom, ešte raz ďakujem našim hosťom. Dúfam, že sa im páčilo pozrieť sa takto z pódia na toto úžasné červeno-biele tanečné divadlo. Deti, ďakujem, vidíme sa o rok! Zas niečo vymyslím, nebojte sa. Nič si nezabudnite a keď niečo ostane na námestí, je to moje.